stala sa týmto rok ručíme, je už absolventkou našej školy, takže by som sa jej chcela veľmi pekne poďakovať, že aj po minulé školské roky nás v Bostone reprezentovala na rôznych speváckých súťažiach, kde aj získávala viacero pekných ocenení. Myslím, že diplom je u mňa v triede, jej alebo aj iných detí hovoria za všetko. Klárka pôjde ďalej študovať na Pedagogickú a kultúrnu akadémiu do Modry, kde sa bude naďalej venovať nielen spevu, ale aj tancu a herectvu. Ja jej k tomu želám naozaj všetko najlepšie a naozaj len samé úspechy. Pripravila si pre nás nežnú romantickú pieseň od skupiny Verona, Stracená po lodi. Tak sa zasníme.